Miška je tvoja. Sestra. Ale sestra. Dcera. Dcera, pardon. Dobre, sa na ňu pozri, Magda. Je to tvoja dcera. Ahoj, dcera. Ahoj. Ahoj. Čím sa dajú vyčistiť zuby od maku? A teraz Pecho potvrdí, že je právom nezamestnaný. Čo je v tabulke? Čas. Pivom. Po makovom koláčiku to spláchnem ešte jednou malou desinkou. Presne. Je to v našej tabulke, tam pivo? Nie je. Čo by mohlo byť Peťka? Orech. Možno, že by to... Milan hovorí, že orechami. Dali ste si makovník, dajte si orechovník, určite mať zmizne. Ešte... Mám špinavé zuby od maku, čím by sa to dalo vyčistiť? Pesťou, keď poriadne dáte, vyčistíte aj zuby, to mi verte. Tak